Správy televízie Severka. Pokiaľ plánujete cestu na Horné Kysuce, radšej ju odložte. Tunel Horelica je podľa informácií, ktoré sme dostali od vás, priebežne uzatváraný a samotná čaca je upchatá od centra až po odbočku na Čierne a Skalité. Zdržať sa môžete aj niekoľko desiatok minút. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.